že tier 9 máte ready a môžeme ísť na to. Und fünf, vier, drei, zwei, eins, Gesundheit. Ale toto je vážna hudba. Toto dáme trošku hlasnejšie, pretože... Krásna hudba. Koho sme dostali a chytili? G-Mouse s Runom, Chibiej, s Kronštadom, Dark Neoma Clevelanda, neviem či sa s nami chcel dať na odpočet, alebo len je to náhodne. Naša mŕtva rybička z Dark Neo. Oproti nám Repak, Evženica, Sant Nikolaus a... Dobre, ideme rozdávať pochvaly. Ideme rozdať pochvaly, pretože ja mám dosť času v podstate. Hen, typek sa volá Aquelin, lol, odpadnem. Dobre, ja vás mám postupne. Ujo G-Mouse dostane pochvalu. Ujo Chibiej dostane pochvalu. Darneo, aj keď neviem či tu je, dostane pochvalu, že je to mŕtva ryba. Na druhej strane Ujo Sam Nikolaus dostane pochvalu. Evženica pochvalu dostala, tie dve neprejdu. Repak dostal pochvalu, takže tomu takisto dve neprejdu. Tým pádom, všetci ste vypochvalovaní a ideme. Ja jej na odpočet nemá deviatku, tak super, dobre ty vidie, ja vám to hovorím. Keď nemáte devinu, skúste si dať kľudne všetky týry okolo, vidíte, teraz to aj písal. Úplne super, keď chytíte odpočet, môžete aj s nižším týrom alebo vyšším prípadne. Lepšie je dať nižší, aby som mal šancu vás zabiť. Tak. Ja si dám normálne k tomu jednu bielu tyčinku, k jednej bielej lodičke. Ako popravde s touto loďou veľmi nesmieš do toho kepu. Majú radar. Majú sietla aliašku. To nechcem inak ako stretnúť asi. Aj keď teda, ja idem 54, to kým oni tam doplachtia sa, ja už tam dvakrát budem. Vagón je úplne kľudne si mohol, však dobre vieš, že každý berete tyry aké chcete. Lol. To je v tej hudbe? Áno, ako to som nepustil teraz porno do pozadia, to je reálne v tej pesničke. A kurva. Oj, nie, ja nechcem zomrať, hej, ja som ešte mladý, krásny, čo mám jeden. Jeden vyriešený, stálo ma to skoro celá HPčka a vybavený som, ešte horím. Wow, dokonca ešte repači chytil jednu torpedo. Dobre, tak ten reloader na niečo je, ty kokos, normálne mi tie porno zvuky pomáhajú. Kokos, normálne som sa zapotil, ale to... Toto je tá nevýhoda tejto francúzskej lode. Wow, ja som na radare, nie, ja stojím tak, že sa ma dá trefať. Toto je nevýhoda tých Francúzov proste. Ako náhle ten Francúz dostane cez prdel, tak skončil. Ale tie citadelky tam idú, citadelen. Wow, dobrý deň. Ešte som to stihol kepnúť, ešte som si stihol dať citadelku, takže fajn, spokojný som. Musím povedať, že zatiaľ som spokojný, akože sorry chalani, že zrovna vy dvaja ste to odnesli, ale... Ale akože v podstate ja som normálne dohral, ty vole. Pretože, ako môžem si to obstreľovať asi dobrý už len odtiaľ to. Kým ma nikto neuvidí doslova, tak ani nemusím ísť za ňou, pretože... No len škrabne s tým granátom aj po mne. Už stúvam. Dobre, horí mi. Horí mi Georgia! Shake for me, yeah.
A Georgia pustila boosty, nie? Nej, si vynemala. Teda veľká devinová. To už je úplne maximálne dostalo toto, tam už nedávam viacej. No jo. Čo s tým? Jako moja jediná šanca je teraz držať sa takto nášho kida a v podstate ho poprosiť doslova o smoke. To by bolo dobre, to by ešte bolo hrateľné v podstate. Keby som si vypýtal smoke, mám tam ešte 3K ten reloader na hlavné zbranie. Hoši a dámy a páni, Paranoid Black Sabbath. To sú iné. Ja vím, co z toho Blacku. Gmail znehaj ma. Buď to. Kidík, neutekaj mi, počkaj, ja chcem tvoj smoke. Ja som nenažrané francúzske dedečko, ktoré neužitočné bez tvojho smoku. Poď sem. Priateľu, neutekaj mi. Set a smoke screen. Please. Ujo kit. Das kit. Kit. Oh. On dal normálne smoke ten kit, ty pičo! Hoši, ja ešte budem užitočný v tejto hre, neverím ti toto, to je dobré. This is normal a abnormal. Ja hentem prcha. Tak ideme sa strelať do žerdie? Pekne, poď sa Darkneo tam vyodpaloval. Viem, do čoho sa idem spraviť. Pozri sa. To sú ťažké salvy. A na uhlované už to tak nejde. Aliaška je dead, ty vole, toho som sa bál, že ma tu rozsvieti radarom. Normálne ten smoke odkýda, ty kokos, to je... Ešte jednou? Čo ja som to klikol dvakrát do toho poradia? Zase si môžem počkať na nejaký ďalší smoučík, lebo toto už si asi nerisknem. A vidíš, tie sekundárky z tej Georgie, toto je mechanika hry, ktorú asi veľmi nechceš, lebo v podstate, ako, ty môžeš ísť aj 50, ale tá sekundárka ťa trafí stále. Kde iní hráči musia fakt predmierovať, aby našli tú rýchlosť a ten správny pomer, tak tá sekundárka sa nepýta. Tá proste letí tam, kde si, to je kurva navadená strela. Another smoke in 20 sekúnd. Kokos, on je neskutočný, ľudia musí na pochvalu. Kde je? Kurva, svietím. A kurva. A tak moja pochvala je predčasná. Pretože chcipnem. Ty pičo, hen tá sekundárka. Sleduj to! Kámo, 130 sekundárkami. To je v riti. Ty krávo.
Ty vole, poď, Georgia, poď. Hám mi papi, pičo, hám. Levon, čo to máš na tej sekundárky, kurvo. Stihneme aspoň 150. A do toho ďalšieho horková klasika. Nové PP sa zlakol. Mandrej, díky za follow, ahoj, vítaj. Ani sa nešiel. Lily, hello. Tak Mogador ako zase je prvý ten Black do piči. Hoši, ale ten kit akože toto je tá strašná sranda pri týchto debilných dedečkách. Toto sú vlastne gamboty, to máš také malé krížniky. Keď máš presne nejakú divíziu, je to vidno na tých reploch a podobne. Pokiaľ máte divíziu alebo máte fakt v týme niekoho, kto vám poskytne ten smoke, tak to dedečko vie byť strašný pain in the ass. Hej, To bolo proste, to isté bolo vidno, keď okolo mňa išla Evgenica, proste tými APčkami dostala takú strašnú šupu, jo? Že to je to, že ja som smoku a môžem, ale nebyť tam toho smoku. Jako keby do mňa naprala tá hečka, tak tá loď už moja neexistuje, hej? Takže, jako toto fakt bude možno dobre jedine fakt do v podstate asi do divízie, je to ideálne, no ale... Akože samostatne, keby ste na vás fokusli dve lodi a videli ste ten začiatok, keď sa na mňa fokusol Jutland vlastne so Sietlom. Ako, keď vám ostane 2000 HPček hneď, tak te vriti. To, že z toho ešte vybúchame 149, to je v podstate zázrak. Ale dneska musíte uznať všetci, že ako, keď sa človek snaží, aspoň vidíte, že prečo robím šéfa klanu, že tu kurva nesom len do počtu. Dobre. Bobelátka, čo tam je ďalej? Slúbili sme šesky, pokiaľ sa nemýlim, že? Boli sme 10, boli sme 7, slúbili sme 6, takže poďme na 6.